Dvaja jazdci sa stretli v súboji v záverečnej kvalifikačnej jazde. V momente nárazu do múru je pretekár Phil Lamatina uväznený v horiacej bezpečnostnej klietke. Jeho auto preletí ešte 400 metrov. Len čo jazdec dosiahol maximálnu rýchlosť, predok auta sa jednoducho oddelil. Staročký podvozok nevydržal takú vysokú rýchlosť a povolil. Ťažko tomu uveriť, no Phil pri tejto neskutočnej havárii neutrpel žiadne zranenia. Spomínam si, ako mi prístrojovka vyletela